horeli jedna vedľa druhej v adventnom venci, aby ohlásili veriacim blížiace sa vianočné sviatky. V šere chrámu vládlo také ticho, že človek mohol začuť, o čom sa zhovárajú. Prvá svieca povedala: Ja som pokoj. Už nedokážem svietiť vo svete ako je tento, kde nenávisť a násilie vedú k sústavnému krvi prelievaniu. Nikto neživí môj plameň, čo skoro zhasnem. Jej plamienok zoslabol a napokon zhasol. Druhá svieca riekla: Ja som viera, ale moje svetlo už neosvetľuje a môj plameň už nehreje srdcia. Zásil ma chlad, láosenosti a temnota, beznádeje nemá zmysel, aby som ďalej svietila. Keď to dopovedala, jej plamienok slúkol drávan ostrého ľadového vetra. Slova sa ujala smutná tretia svieca. Ja som láska, už nemám silu uchrániť svoj plameň. Ľudia ma dusia svojou bezcitnosťou a už pre nich nič neznamenám. Nedokážu milovať ani tí, s ktorými bývajú pod jednou strechou. A bez ďalších slov zhaslo. V tej chvíli vošlo do chrámu dieťa a všimlo si 3 zhasnuté sviece. Prečo nesvietite? Mali ste svietiť až do konca. V detských očiach sa zaleskli slzy. Vtedy sa ozvala 4. svieca. Neboj sa, kým svieti môj plamienok, môžeme znovu zapaliť ostatné sviece, lebo ja som nádej. Dieťa sa potešilo, vzalo 4. sviecu a jej plamienok zapálilo ostatné 3. V šere chrámu opäť zažiarili 4 sviece adventného venca. Prajem